Čaute ľudia, tu je Matt Pro, vítam vás z môjho nového videa a ako už mnohí z vás viete, že dnes je 25. október, ale nie je to len obyčajný deň, pretože dnes vyšlo nové Call of Duty Black Ops 6 a to znamená, že Warzone 3, ktorý sme doteraz hrali s engineom Modern Warfare 3 končí a vlastne začne sa s novým engineom vlastne od engineu Call of Duty Black Ops 6. Tak mi napadlo, že či by sme si nemohli zaspomínať na najlepšie momenty Warzone 3. Tak užívajte video. GG. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie, každopádne nezabudnite dať like a odber. My sa vidíme pri ďalšom videu už v Black Ops 6, takže čaute.